Tu sa určite oplatí porovnať ich výkon a tým pádom aj operačné použitie. Vy jste zmiňoval i tu dronovou ochranu například. Mluvilo se vlastně v posledním půlroce vlastně minulého roku o tom, že by možná Evropa měla mít právě nějaký ochranný štít proti dronům. Vy jste na jedné z tiskových konferencí, pokud se nemýlím, tak říkal právě o tom, že by Slovensko mohlo vyrábět nějaká zařízení, která by vlastně mohla být použita na tu ochranu. Tak jak to vypadá? My sa na to pripravujeme. Tento projekt riešime v rámci našich slovenských zbrojoviek a určite budeme chcieť v nejakej dobe predstaviť prvé prototypy, ktoré by mohli byť odpoveďou. Predovšetkým rozlišujeme, a nechcem zachádzať do veľmi technických podrobností, ale je potrebné poskytnúť lacné riešenie, ktoré je veľmi efektívne, predovšetkým tej hladine do 3000 metrov. A tam máme vlastne výrobu jednotlivých kanonov, či 23 mm, 12,7 mm alebo 30 mm na našom území. A z toho je možné už vybrať nejaké možnosti týchto efektorov, plus treba tie identifikátory, tam tiež je tá diskusia. Je dôležité, že nemôžeme mať v obrane dvojkolajnosť. Buď máme Severoatlantickú alianciu a potom rešpektujeme jej snahy, aj snahy nového hlavného veliteľa spojeneckých síl, ktorý v rámci Easter Sentry vlastne chce posiliť to východné krídlo.